Začiatkom týždňa čistili aktivační pracovníci mesta Otokový kanál na Morovnianskej ceste v Handlovej. Takúto činnosť vykonávajú momentálne ľudia, ktorí svojou pracovnou činnosťou si odrábajú dávky hmotnej núdzi. To znamená, že sú to ľudia, ktorí sú zamestnaní maximálne na 8 dní v danom mesiaci. Čistenie robia aktivační pracovníci na etapy. Robí sa veľmi podrobne. Všetky tie náletové dreviny, ktoré sú v tomto toku, sú momentálne uložené vedľa. Postupne sa budú aj odvážať. Predpokladáme teda, že sa nám podarí vo viacerých etapách očistiť celý tento tok skôr, ako sa zmenia klimatické podmienky.